Čekaj! Ne prijavi! Uhrom! Hod! Vážení zástupcovia mesta, vážení hostia, milí občania mesta Košice. Dnes si v našom meste pripomíname deň s najvýznamnejším dátumom v bohatej histórii nášho mesta.
v 7. májový deň roku 1369, presne pred 653 rokmi, kráľ Ľudovít Veľký udelil Košiciam prvú erbovú listinu. Pred 3 rokmi, aby sme ešte viac umocnili dôležitosť 7. mája, udalosť pripomínať všetkým. Veríme, že tak ako obľúbená socha mestského erbu z roku 1502 pri Dolnej bráne, ktorá symbolizuje završenie heraldického vývoja mestského erbu, bude i táto pamätná tabuľa symbolizovať jeho počiatok. Stalo sa tradíciou sláviť výnimočný deň slávnostným ceremoniálom, ktorý je po 28. krát súčasťou sviatku, ktorý si každoročne pripomíname ako Deň mesta Košice. Jeho súčasťou je i slávnostný akt, ktorý je spojený s udeľovaním ceny mesta Košice, ceny primátora mesta i plakety primátora mesta Košice jednotlivcom a kolektívom, ktorí sa o rozvoj a šírenie dobrého mena Košíc zaslúžili. Dnešný deň bude výnimočným aj z iného pohľadu. Slávnostný ceremoniál vysielame opäť naživo prostredníctvom mestského kanálu Telke a sociálnych sietí mesta Košice z historickej radnice mesta, a po viac ako 2 rokoch, dokonca bez epidemiologických obmedzení a za prítomnosti širokej verejnosti, ktorá sa tohto slávnostného aktu mohla zúčastniť v ostatnom čase len vo veľmi limitovanom počte alebo vôbec. Vážme si, dámy a páni, túto chvíľu a urobme všetko preto, aby sa tie minulé už nemuseli vrátiť. Vážení zástupcovia mesta, vážení hostia, vážení Košičania, diváci televízie Telke, dovolte mi, aby som pred samotným začatím slávnostného aktu odovzdania ocenení privítal primátora mesta Košice Jaroslava Polačeka. Námestničku primátora mesta Košice Luciu Gurbáľovú. A námestníka primátora mesta Košice Marcela Gibodu. A v ich mene medzi nami spoločne s vami privítal ďalších vzácnych hostí, vedúceho kancelárie Ústavného súdu Slovenskej republiky, zástupcov generálnych konzulátov na území mesta Košice, zástupcu generálneho konzulátu Maďarska v Košiciach, honorárnych konzulov, rektorku Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, ďalších zástupcov akademickej obce, vladyku grécko-katolíckeho arcibiskupa a zástupcov ekumeny, poslancov mestského zastupiteľstva v Košiciach, prednostu okresného úradu Košice, riaditeľa úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Košiciach, riaditeľov mestských podnikov, ako aj zástupcov kultúrnych inštitúcií. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, prišiel čas na slávnostný príhovor. Primátor mesta Košice, pán Jaroslav Polaček. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, osobitne mi dovolte pozdraviť svojich rodičov, ale aj bývalého primátora, pána Bauera. Dovolte mi začať slovami amerického spisovateľa Orisona Sveta Mardena, ktorý povedal: ak raz v živote dosiahnete úspech, spoznáte, že tým najdôležitejším bola vaša individualita, odhodlanie a nezávislosť, ktoré boli natoľko silné, že ste sa nestratili v dave. Som hrdý, že sa naše prekrásne mesto v dave nestratilo už pred 653 rokmi a my môžeme počas oslávenia mesta Košice
s hrdosťou práve dnes oslavovať jedinečné prvenstvom, ktoré nám už nikdy nikto nevezme. Udelenie erbovej listiny Košiciam. Mesto Košice si ctí svoju históriu a robí všetko preto, aby budovalo prosperujúce a prajné zázemie pre súčasné i budúce generácie. Jedinečnosť Košíc spočíva predovšetkým v ľuďoch, ktorí v sebe ukrývajú talent, ktorí nepremárnili, ale naopak pracovali na sebe a využili ho v prospech spoločnosti. V prospech priateľskej, sebavedomej a dynamickej sa rozvíjajúcej metropoly. Považujem za obrovskú česť a výsadu, že práve dnes môžem stať na pódiu so vzácnými a výnimočnými ľuďmi, ktorí sú pýchou Košíc, a odovzdať im najvyššie mestské ocenenia. Poďakovať im za odborné, vedecké, umelecké, športové i ľudské kvality, vďaka ktorým robia z metropolí východu lepším miestom pre život. Moje myšlienky sú aj s tými, ktorí tu s nami žiaľ už nemôžu byť. Navždy si ich budeme pamätať ako symboly lokálpatriotizmu, garantov kvality a odbornosti, ako vzácnych kolegov, priateľov, vzácnych ľudí. Vážení ocenení, ďakujem vám, že tvoríte morálne a spoločenské hodnoty. Bojujete pozitívny obraz nášho mesta a vzorne ho reprezentujete nielen doma, ale aj v zahraničí. Veľká úcta. Ďakujem pekne. Vážení zástupcovia mesta, vážení hostia, milí občania mesta Košice. V tento významný deň sa mi dostalo tej cti, aby som z poverenia primátora mesta Košice uviedol mená občanov nášho mesta, ktorým budú odovzdané ocenenia. Udelenie ocenení schválili poslanci mestského zastupiteľstva v Košiciach a primátor mesta Jaroslav Polaček. Na tomto slávnostnom akte srdečne vítam všetkých ocenených a prosím ich, aby postupne tak, ako ich budem čítať, predstúpili pred primátora mesta a z jeho rúk prevzali ocenenie. Teraz prosím námestníkov primátora mesta, pani Luciu Gurbáľovú a pána Marcela Gibodu, aby prišli na pódium a spolu s primátorom mesta odovzdali cenu mesta Košice. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice inžinierovi Ladislavovi Glzovi za dlhoročnú aktívnu verejnoprospešnú činnosť pre rozvoj mesta a komunity. Inžinier Ladislav G. sa narodil v rodine kalvínskeho kňaza vo Veľkom Horeši. V roku 1970 ukončil stavebnú fakultu Vysokej školy technickej v Bratislave. Počas štúdií bol aktívnym členom študentských klubov. Po ukončení štúdia začal pracovať v stavebnej firme, kde pôsobil na rôznych pozíciách do roku 1990. V tom istom roku začal pracovať na stavebnom úrade Košice 1, kde zotrval až do odchodu do dôchodku. Počas Nežnej revolúcie bol členom výboru VPN v podniku a zúčastňoval sa celomestských aktivít. Pôsobil ako poslanec miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Sever. V súčasnosti je členom komisie zastupiteľstva v Košiciach.
V roku 1992 bol spoluzakladateľom turistického oddielu Encián. V rámci Slovenského zväzu filatelistov bol jedným zo zakladateľov maďarskej sekcie. Vďaka svojmu záujmu o históriu je iniciátorom rôznych spomienkových slávností a podujatí. Bol jedným z tvorcov technického riešenia osadenia sochy Šándora Márajiho. Spolupracoval pri osadení sochy Františka Rákociho. Pôsobil v predsedníctve Čemadoku. Dve desaťročia pôsobí v rade presbyterov reformovanej kresťanskej cirkvi Maďarského cirkevného zboru v Košiciach. Bol zakladateľom sekcie maďarských dôchodcov v klube seniorov mestskej časti Košice Sever. V novembri 2021 sa spolu s vedením mesta Košice zúčastnil na spomienke 400. výročia úmrtia známeho košického richtára Jána Bokácia. Poprosím, dámy a páni, pána Ladislava Göza, aby prišiel prevziať cenu. Dámy a páni, pán Ladislav Göz. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice inžinierovi Pavlovi Hricovi za celoživotný postoj voči totalite, za významný celoživotný prínos v oblasti duchovného a spoločenského života a angažovanosť za slobodu a spravodlivosť v spoločnosti. Inžinier Pavol Hric je rodákom z Nižného Žipova. Študoval na gymnáziu v Trebišove a vysokoškolské štúdia absolvoval na Elektrotechnickej fakulte Technickej univerzity v Bratislave. Počas štúdia sa stretával s členmi tajnej cirkvi, čo ho formovalo ľudský i spoločenský. V roku 1982 sa usadil v Košiciach a spolu s manželkou Máriou poskytovali priestory svojho bytu pre kresťanské stretnutia. Po tzv. Nežnej revolúcii stál pri zakladaní kresťansko-demokratického hnutia. Profesionálne spracoval topografické rozdelenie slovenských katolíckych diecéz a eparchií a vydal k tomu mapy. Podporoval vydanie kníh so spomienkami na obdobie socializmu. Organizoval umelecké výstavy, besedy a prednášky. Dlhodobo sa angažoval v hnutí kresťanských rodín na Slovensku. S manželkou pripravovali stovky snúbeneckých párov. Publikoval a pri rôznych príležitostiach prednášal na tému rodiny. Vyše 25 rokov bol členom Rady pre rodinu Konferencie biskupov Slovenska. Vyjadrením jeho životného postoja voči totalite bolo založenie múzea obetí komunizmu v Košiciach na Mojzesovej ulici. Súčasťou múzea je knižnica samizdatu a významným produktom expozície je mapa obetí komunizmu na Slovensku. Múzeum je nápomocné najmä pre mladú generáciu, ktorá toto obdobie nezažila. Naďalej žije a tvorivo pôsobí v Košiciach. Múzeum, ktoré je prvým svojho druhu na Slovensku, otvorilo svoje brány 24. júna 2021. Predstavuje príbehy obetí komunizmu, ktoré približujú formu prenasledovania a perzekúcií. Poprosím pána inžiniera Pavla Hrica, aby prišiel prevziať cenu.
pán Pavol Hric. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice plukovníkovi vo výslužbe doktorovi Milanovi Hušťákovi in memoriam za dosiahnuté mimoriadne významné pracovné výsledky a záslužný celoživotný prínos pre oblasť ORL a liečby pacientov počas výkonu poskytovania lekárskej služby. Podplukovník vo výslužbe dr. Milan Hušťák študoval na Lekárskej fakulte Karlovej univerzity Praha. V roku 1971 absolvoval štúdium vo Vojenskom lekárskom, výskumnom a doškoľovacom ústave v Hradci Králové. V tom istom roku nastúpil v hodnosti nadporučík do Československej ľudovej armády na funkciu hlavný vojenský lekár vo Vojenskom útvare Michalovce. Od roku 1976 pracoval v leteckej vojenskej nemocnici Košice a počas svojej kariéry prešiel rôznymi funkciami. V roku 1988 sa stal primárom ušno-nosno-krčného oddelenia. V roku 2008 získal post riaditeľa a predsedu predstavenstva a v roku 2018 sa stal členom predstavenstva leteckej vojenskej nemocnice, akciová spoločnosť. Bol špičkovým odborníkom a človekom s veľkým srdcom. Pacient bol pre neho na prvom mieste. Oplýval vedomosťami a bohatými skúsenosťami a záležalo mu na každom človekovi, ktorého vyšetroval či operoval. Bol hlavným odborníkom otorinolaryngológie ozbrojených síl Slovenskej republiky a ako atestovaný odborník v odbore letecké lekárstvo sa podieľal na výbere kandidátov na prvého slovenského kozmonauta. Ako prvý na Slovensku zaviedol vyšetrovanie porúch sluchu u novorodencov pomocou vyšetrenia otoakustických emisí. V rámci Európskej únie bol zapojený do vyšetrovania vplyvu polychlorovaných bifenylov na poruchy sluchu v rizikových oblastiach východoslovenského regiónu. Počas svojej pôsobnosti vychoval viacero vysoko kvalifikovaných odborníkov v odbore pre Košický a Prešovský kraj a ním vedené pracovisko patrilo počtom a rozsahom operačných výkonov medzi najlepšie hodnotené na Slovensku. Za svoju prácu bol ocenený viacerými vyznamenaniami. Spomeniem len medailu za službu vlasti a medailu za zásluhy o obranu vlasti. Poprosím pani manželku Annu Hušťákovú, aby prišla prevziať cenu pána Milana Hušťáka. Dámy a páni, cena pre pána Milana Hušťáka. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice Jozefovi Jurkovi in memoriam za významný celoživotný prínos v kultúrnej, umeleckej a publicistickej činnosti. Košický rodák Jozef Jurko je známym výtvarníkom, karikaturistom a verným lokálpatriotom. Kresliť začal už ako dieťa. Rodičia si všimli jeho talent a tak ho dali na ľudovú školu umenia. Absolvoval strednú priemyselnú školu elektrotechnickú. Kreslenému humoru sa venoval ako celoživotnej záľube, pričom 10 ročia pracoval na košickom letisku. Od roku 1976 publikoval kreslený humor v rôznych periodikách, novinách a časopisoch.
Nakreslil tisíce vtipov, množstvo karikatúr, svadobných oznámení a vytvoril mnoho iných väčších či menších projektov. Ilustroval aj detské knižky, rozprávky o strašidielkach z Urbanovej veže, rozprávky o Katke lokomotíve z Košickej železničky, ale to Bocianov. Ako sám povedal, hlavným zámerom jeho kresleného humoru bolo, aby ľudia získali nadhľad nad každodennými problémami. Obsahovú náplň jeho dielok tvoril predovšetkým komunálny život metropoly východu. Veľmi známy je cyklus jeho kreslených vtipov umiestnených v autobusoch a električkách Košickej mestskej hromadnej dopravy. Zúčastňoval sa festivalov kresleného humoru a satíry. Mal aj niekoľko individuálnych výstav. Príležitostne kreslil aj portréty, najmä portrétnu karikatúru. Okrem klasickej kresby ich tvoril aj v digitálnej forme tabletom. Vo svojom rodnom meste naďalej ostáva cez svoje nezabudnutelné kresby, ktorými kultivovaným, láskavým, jemne korigujúcim humorom zabával generácie Košičanov. Poprosím syna Petra Jurka, aby prišiel prevziať cenu svojho otca. Dámy a páni, cena pre pána Jozefa Jurka. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice docentovi magistrovi art Petrovi Kerekešovi za vynikajúce tvorivé výkony a významné výsledky v oblasti filmového umenia a reprezentáciu Košíc v oblasti kultúry na Slovensku i v zahraničí. Košický rodák Peter Kerekeš je známym slovenským dokumentaristom, režisérom, scenáristom a producentom. Pochádza z umeleckej rodiny, ktorá výrazne formovala jeho rast. Absolvoval odbor dokumentárnej réžie na Vysokej škole muzických umení v Bratislave, kde pôsobí ako pedagóg. Svoje prvé filmy natočil už počas štúdia na škole. Jeho réžijným debutom bola 16-minútová snímka Človek o knihe Kniha o človeku, ktorú produkovala Slovenská televízia. Do kinodistribúcie vstúpil filmom 66 sezón, ktorý zachytáva 66 sezón starej plavárne v Košiciach. Príbeh miesta ľudských stretnutí rámcujú obrazové spomienky režiséra na svojho starého otca. Druhý dlhometrážny dokument Ako sa varia dejiny, ktoré jeho hrdinami sú vojenskí kuchári z rôznych kútov Európy, získal zvláštnu cenu poroty na Medzinárodnom festivale dokumentárnych filmov Hot Dogs Toronto. V minulom roku získal celovečerný hraný dokument Cenzorka 107 matiek, zachytávajúci životné príbehy žien z ukrajinskej väznice, ocenenie na Medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach, a to za najlepší scenár v sekcii Horizonty. Ide o prvý film slovenskej kinematografie, ktorý bol ocenený na jednom z najprestížnejších festivalov na svete. Film Cenzorka získal ocenenia aj na festivaloch v Chicagu, Káhire, Tel Avive či Istanbule. Aj keď nežije v Košiciach, hovorí o nich ako o svojom domove, do ktorého sa rád vracia. A ja ešte doplním, že okrem spomenutých ocenení za svoju filmovú tvorbu získal Peter Kerekeš množstvo ďalších cien domácich a na zahraničných festivaloch. Cena slovenskej filmovej kritiky na festivale Art Film Fest, cena UNESCO v Paríži, Grand Prix na festivale v Monte Carlo, cena za najlepší európsky film v Spojených štátoch amerických, či Grand Prix na Medzinárodnom festivale v Maďarsku a množstvo ďalších. Poprosím mamu Petra Kerekeša, pani Kláru Samuelisovú, aby bola taká láskavá a prišla prevziať synovú cenu.
Ešte raz gratulujeme pánovi Petrovi Kerekešovi. Dámy a páni, pani Klára Samuelisová. Vážený pán primátor, pani viceprimátorka, pán viceprimátor, dámy a páni vzácni hostia, pokračujeme v odovzdávaní ceny mesta Košice. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice Ľudovítovi Maťašovi za zásluhy o rozvoj futbalu a podporu športu v meste Košice. V roku 2021 si mestská časť Košice Vyšné Opátske pripomenula storočnicu od zrodenia organizovaného futbalu vo vtedajšej obci. Pri tejto príležitosti spomínali na všetkých obetavých nadšencov, ktorí organizovaný šport založili, a na tých, ktorí 10 ročia v práci svojich predchodcov pokračovali. Jedným z tých, ktorí prevzali štafetu a nadviazali na prácu zakladateľov, je pán Ľudovít Maťáš mladší. Pochádza z rodiny oduševnenej pre futbal. Lásku k tomuto športu mu vštepoval jeho otec, ktorý bol futbalu oddaný a bol aj trénerom futbalového tímu vo Vyšnom Opátskom. Spolu s otcom zakladali nielen futbalový klub, ale aj samotné ihrisko, miestny futbalový štadión, ktorý je známy nielen Košičanom, ale aj ľuďom a futbalistom v širšom okolí Košíc. Pôvodne niesol názov futbalové ihrisko Športový klub Vyšné Opátske, neskôr známy ako Sokol a Pokrok. Pán Ľudovít Maťáš mladší hrával nielen futbal, ale aj hokej. Okrem toho bol aj spolutvorcom divadelných predstavení, ktoré sa hrali v kultúrnom dome na Vyšnom Opátskom. Svoju lásku a pozornosť venoval aj svojej rodine a je tomu tak až dodnes. Rád spomína na športovú mladosť a čas venovaný športu. Prevažná väčšina z tých, ktorí stáli pri zrode organizovaného športu v obci, už dávno nežije, ale ich potomkovia a ostatní z Vyšného Opátskeho nezabúdajú na tých, ktorí sa pričinili o závidenia hodné dejiny športu v tejto mestskej časti, na ktoré môžu byť právom hrdé celé jej generácie. Poprosím pána Ľudovíta Maťáša, aby prišiel prevziať cenu. Dámy a páni, pán Ľudovít Maťáš. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice profesorovi doktorovi Danielovi Pelovi PhD pri príležitosti životného jubilea za významné vedecké a pedagogické výsledky v oblasti preventívnej kardiológie v celoeurópskom meradle a za rozvoj a modernizáciu Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Profesor Daniel Pela patrí medzi popredných odborníkov v oblasti preventívnej kardiológie nielen v Slovenskej republike, ale aj v celoeurópskom meradle. Pôsobí ako vysokoškolský pedagóg a paralelne sa intenzívne venuje medzinárodnému klinickému vedeckému výskumu, ktorého cieľom je uvedenie nových liečiv do každodennej lekárskej praxe. Od roku 2014 je dekanom Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a súčasne aj prednostom 2. kardiologickej kliniky Východoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb.
Je autorom množstva článkov zverejnených v domácej aj zahraničnej tlači. Podieľal sa na príprave viacerých steering komití z veľkých medzinárodných multicentrických klinických štúdií a je spoluautorom prác publikovaných aj v medicínskych časopisoch s najvyšším impact faktorom. Profesor Daniel Pela opakovane získal ocenenie International College of Cardiology za významný prínos pre rozvoj tejto spoločnosti, v ktorej pôsobil aj ako výkonný riaditeľ. Bol tiež prezidentom International College of Nutrition a prezidentom Slovenskej asociácie aterosklerózy. Je členom alebo čestným členom viacerých medzinárodných odborných spoločností a členom vedeckých rád slovenských lekárskych fakult i redakčných rád viacerých slovenských aj medzinárodných časopisov. Podieľal sa na tvorbe odporúčaní Európskej kardiologickej spoločnosti pre prevenciu a liečbu kardiovaskulárnych ochorení, čo je prejav vysokého odborného uznania. Medzi naplnené idei pána profesora patrí aj zriadenie Národnej vedeckej infraštruktúry Slovakrin, vďaka ktorej sa vytvorila možnosť pre intenzívnejšie sa zapojenie našich, teda slovenských inštitúcií, do medzinárodných biomedicínskych vedeckých projektov. Slovakrin ponúka možnosti realizovania akademických klinických skúšaní od nemocníc cez výskumné ustanovizne po univerzity a fakulty. Koordinátorom týchto aktivít je práve Lekárska fakulta UPŠ v Košiciach a generálnym riaditeľom práve dnes v Košiciach ocenený pán profesor. Veľmi pekne ho poprosím, aby bol taký láskavý a prišiel si prevziať cenu. Daniel Pela. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice Ľubomírovi Záhonovi pri príležitosti životného jubilea za významný celoživotný osobný a profesionálny prínos v oblasti dramatického umenia v meste Košice. Ľubomír Záhon v roku 1967 absolvoval štúdium herectva na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Jeho nástup na javisko štátneho divadla Košice v roku 1967 bol razantný. Uviedol sa herecky plnokrvnými, prevažne veselohernými mládeneckými postavami, ako Peter v Tanci nad plačom, Pticin v Idiotovi, Šiškin v Meštiakoch či Ľudovít Kostrovický v Dobrodružstve pri Obžinkoch. Register jeho hereckých výrazových prostriedkov však siaha od komediálneho pólu k dramatickým až psychologicky exponovaným polohám. Od začiatku 70. rokov mu boli zverované charakterovo mnohovrstvové postavy, ktorých uplatnil zmysel pre symbiózu senzitívneho lirizmu a výbušnej expresívnosti. Don Juan v Kamennom vladárovi, Diego v prvom dni karnevalu, Treple v Čajke, Michal Čajka v Hajníkovej žene, Grof z Kentu v Kráľovi Lírovi. V jeho kreáciách komediálneho žánru prevažuje britská irónia nad zmierlivou úsmevnosťou, ako napríklad v postave Štefana v Ženbe či Bruna v Rozkošnom pároháčovi. Až do svojho odchodu na dôchodok vytvoril množstvo nezabudnutelných postáv. Patrí k najznámejším televíznym a filmovým hercom Košického divadla. Hral vo vyše 50 filmov, televíznych inscenácií a seriálov. Nezabudnutelný je najmä jeho výkon v kultovom filme Sladké hry minulého leta. Taktiež rozsiahla je jeho herecká práca pre rozhlas. Dovolte mi dodať, že Ľubomír Záhon reprezentuje líniu najkvalitnejších predstaviteľov slovenského herectva.
Aj v súčasnosti hostuje v štátnom divadle Košice a vy ho môžete vidieť napríklad v Sáre Šalkázy alebo v Chrobákovi v Hlave. Poprosím pána Ľubomíra Záhona, aby prišiel prevziať cenu. Dámy a páni, pán Ľubomír Záhon. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice kolektívu kliniky pediatrickej anesteziológie a intenzívnej medicíny detskej fakultnej nemocnice Košice za intenzívnu, vysokošpecializovanú starostlivosť o deti v kritických situáciách pôsobnosťou celého východoslovenského regiónu. Tým špecialistov lekárov a sestier kliniky pediatrickej anesteziológie a intenzívnej medicíny poskytuje komplexnú intenzívnu, resuscitačnú a anesteziologickú zdravotnú starostlivosť deťom a mládeži do veku 19 rokov, a to v rámci celého východoslovenského regiónu. Spolupracuje so všetkými oddeleniami a klinikou detí a dorastu detskej fakultnej nemocnice Košice. Spektrum činností kliniky v oblasti pediatrickej intenzívnej medicíny zahŕňa aj zavádzanie krátkodobých a dlhodobých cievnych prístupov, pooperačnú starostlivosť po komplexných operáciách, liečbu ťažkých infekcií, otráv a rozvratov vnútorného prostredia, eliminačné metódy pri lôžku, konziliárne vyšetrenia vo vzťahu k intenzívnej a resuscitačnej starostlivosti. Špecializovanú starostlivosť poskytuje pacientom s ťažkými úrazmi alebo popáleninami, kedy sú ohrozené životné funkcie dieťaťa. Tým odborne zabezpečuje aj sekundárne transporty kritických chorých detí z celého regiónu východného Slovenska do detskej fakultnej nemocnice Košice. V prebiehajúcej pandemickej situácii zabezpečuje starostlivosť o pacientov s ťažkým priebehom COVID-19. Pedagogická činnosť lekárov a sestier špecialistiek kliniky zahŕňa pregraduálne vzdelávanie študentov Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika Košice a postgraduálnu prípravu pred špecializačnou skúškou v odbore pediatria a anesteziológia a intenzívna medicína. A mne ešte dovolte dodať, že personál kliniky dennodenne vynaklada úsilie, energiu a medicínske zručnosti na záchranu života detí. V priebehu roku 2021 poskytla klinika so 64 zamestnancami starostlivosť takmer 400 pacientov, ktorých po liečbe prepustili. Poprosím prednostku kliniky doktorku Máriu Pisarčíkovú a vedúcu sestru doktorku Renátu Popíkovú, aby prišli prevziať cenu za kolektívu. Thank you.
kolektív pediatrickej anesteziológie a intenzívnej medicíny Detskej fakultnej nemocnice Košice. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice kolektívu Univerzitnej veterinárnej nemocnice za aktívny podiel na realizácii celosvetovej koncepcie spoločného zdravia a významný prínos k zvládnutiu náročných podmienok počas pandémie COVID-19. Univerzitná veterinárna nemocnica pracuje od februára 2017 na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach a je súčasťou Medicínskeho univerzitného vedeckého parku. Svojím priestorovým i technickým vybavením sa vyrovná klinikám svetového formátu. Kolektív Univerzitnej veterinárnej nemocnice sa dlhodobo významnou mierou podieľa na pomoci útulkom pre opustené zvieratá. V rámci siete chovných a rehabilitačných staníc na Slovensku zabezpečuje ošetrenie chránených voľne žijúcich živočíchov z oblasti Košického regiónu. Univerzitná veterinárna nemocnica má významné postavenie vo vzdelávacom procese budúcich veterinárnych lekárov a vytvára podmienky na klinický výskum a poskytovanie preventívno-liečebných služieb pre svojich klientov. Kolektív nemocnice od začiatku pandémie koronavírusu obetavo poskytoval potrebnú starostlivosť o zvieracích pacientov obyvateľov mesta Košice aj širšieho okolia. Do nemocnice je začlenených 5 kliník. Klinika malých zvierat, klinika vtákov, exotických a voľne žijúcich zvierat, klinika koní, klinika ošípaných a klinika prežúvavcov. Najmä klinika malých zvierat sa počas prvej vlny pandémie stala takmer jediným útočiskom pre domácich miláčikov. V uplynulom roku bolo na klinike ošetrených 10 408 zvierat, hospitalizovaných bolo celkovo 558 zvieracích pacientov, v rámci pohotovostných služieb bolo ošetrených 1493 zvierat. Nemocnica je klientom k dispozícii non-stop s pohotovostnou službou zabezpečenou prítomným veterinárnym lekárom. V rámci poradenskej a konzultačnej činnosti úzko spolupracuje s Košickou zoologickou záhradou. Poprosím pani prorektorku pre klinickú činnosť a styk s praxou, profesorku Alexandru Trbolovú, aby prišla prevziať cenu za kolektív. Váš potres, dámy a páni, patrí kolektívu Univerzitnej veterinárnej nemocnice Košice. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice vedeckému týmu Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach pod vedením profesora inžiniera Tomáša Brestoviča, PhD, za implementáciu vodíkových technológií v oblasti energetiky a automobilového priemyslu. Vedecko-výskumný tím katedry energetickej techniky Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach pracuje v zložení docentka Natália Jasminská, docent Marian Lazár, doktor Lukáš Tóth pod vedením profesora Tomáša Brestoviča. Tím čerpá z viac ako 20-ročných skúseností z oblasti vedy a techniky a zameriava sa predovšetkým na výskum, vývoj a aplikáciu najnovších trendov v oblasti vodíka a vodíkových technológií. Dlhodobo spolupracuje s podnikmi v oblasti výskumu vodíkových technológií a ich využívania v automobilovom priemysle a energetike. Vedecko-výskumný tím je tvorcom unikátnych zariadení pre reguláciu, kompresiu a separáciu vodíka implementáciou inovatívnych postupov, ktoré prispeli hlavne k zvýšeniu bezpečnosti prevádzky vodíkových zariadení v praxi. Implementoval nízkotlakový systém akumulácie vodíka do dopravných prostriedkov poháňaných vodíkom.
V spolupráci s priemyselným partnerom skonštruovali prvý nízkotlakový vodíkový autobus na území Slovenska, ktorý je v súlade so smerovaním Európskej únie ku klimaticky neutrálnej Európe. Autobus patrí do segmentu MIDI a dokáže transportovať 19 ľudí. Jeho dojazd je 180 km a je určený pre mestskú hromadnú dopravu. Patril medzi exponáty na výstave World Expo 2020 v Dubaji. Vedecký tím ako pôvodca významne prispel k zvýšeniu kinetiky absorpcie a dezorpcie vodíka implementáciou odvodu tepla v metalhydrových zásobníkoch, ktoré otvárajú možnosti k masovému nasadeniu nízkotlakových uskladňovacích systémov v doprave. Poprosím pána prodekana pre inovácie a transfer technológií, pána profesora Tomáša Brestoviča, aby prišiel prevziať cenu za kolektív. Vedecký tím Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. Pán primátor, v tomto okamihu sme odovzdali všetky ocenenia Cena mesta Košice. Dámy a páni, dovolte nám pred pokračovaním odovzdávania ocenení Cena primátora a plaketa primátora mesta Košice započúvať sa do nádherných skladieb svetových majstrov v podaní košických majstrov, solistov opery Štátneho divadla Košice, pripomínajúceho si v tomto roku významné jubileum Tatiany Palovčíkovej Paládiovej a pána Jaroslava Dvorského. V ich podaní zaznejú známe o Sole Mio Enrica di Capua, O mio bambino caro, Giacomo Pucciniho a známa pieseň o rodnej zemi z tvorivej dielne Gejzu Dusíka. Thank you.
Più bella io
pozri svieži, ako cez údolie beží sem. Najkrajší púči Súhlasíte so mnou, že to bolo nádherné? Ak áno, dovolím si vypýtať ešte jeden potlesk. Dúfam, že ste, dámy a páni, naladení na pokračovanie odovzdávania ocenení, zároveň vysielania priamého prenosu zo slávnostného ceremoniálu mesta Košice pri príležitosti osláv Dňa mesta 2022. Dovolte mi teraz späť na pódium pozvať primátora mesta Košice, pána Jaroslava Polačeka. Vážený pán primátor, zástupcovia mesta, vážení hostia, milí Košičania a diváci televízie Telkej sociálnych sietí, v tomto okamihu pokračujeme odovzdávaním ceny primátora mesta Košice. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice doktorovi Jánovi Babíkovi, kandidátovi vied, za významný celoživotný osobný a profesionálny prínos v oblasti vývoja liečby popálenín a rekonštrukčnej chirurgie na Slovensku. Prosím pána doktora, aby prišiel prevziať ocenenie. Vynikajúci a obdivuhodný odborník Ján Babík, ktorý stál pri zrode vývoja liečby popálenín na Slovensku, doslova žije pre svoju prácu. Na klinike popálenín a rekonštrukčnej chirurgie v nemocnici Agel Košice Šaca pracuje od začiatku, čo je viac ako 50 rokov. Spomínanému odboru sa začal venovať vďaka vtedajšiemu primárovi doktorovi Štefanovi Šimkovi, kandidátovi vied. Začiatky neboli ľahké, pretože získavanie nových informácií v tomto období bolo veľmi náročné. Vďaka primárovi Šimkovi, ktorý presadzoval pobyty na zahraničných pracoviskách, prešiel ocenený takmer všetky popáleninové pracoviská po celom svete. Spolupracoval aj s českými kolegami vo výskume pre armádu a pomáhal aj pri testovaní a výrobe syntetických krytov pre ťažké úrazy, na zlepšení liečby popálenín dýchacích ciest, keď opäť v spolupráci s Veterinárskou univerzitou v Košiciach robili experimentálny výskum. Je toho o vás neuveriteľne veľa. S nami ešte chvíľočku vydržíte, prezradím, že viac ako 50 rokov ste liečili, či pomáhali liečiť a stále liečite.
viac ako 25 tisíc pacientov. Za svoje pôsobenie pomohol viacerým pacientom zachrániť nohu pred amputáciou vďaka použitým kmeňovým bunkám. A nielen za toto všetko si, dámy a páni, pán Babík zaslúži náš obdiv a veľký potlesk. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice Renému Babušíkovi pri príležitosti životného jubilea za významný dlhoročný prínos v oblasti športu a podporu mládežníckeho futbalu v meste Košice. Poprosím pána Babušíka, aby prišiel prevziať ocenenie. René Babušík je celoživotne aktívnym športovcom, ktorý aj vo svojom veku reprezentuje Košice ako futbalový tréner v ním založenej futbalovej akadémii Benekol. Počas svojho detstva sa venoval súťažne zjazdovému lyžovaniu a skokom na lyžiach. K futbalu sa dostal až v dorasteneckom veku. Kvôli opakovanému zraneniu bol nútený svoju aktívnu kariéru brankára ukončiť, aj keď príležitostne nastupoval za menšie kluby. Následne sa rozhodol pre trénerskú kariéru. Spravil si skúšky a dnes je držiteľom trénerskej licencie UEFA B. Z jeho trénerskej činnosti stojí za zmienku spomenúť kluby, v ktorých trénoval, ako Chemlón Humenné, Michalovce, Venglošova, Futbalová akadémia Bratislava, Dukla Banská Bystrica, ale hlavne ako reprezentačný tréner brankárov mládežníckych družstiev na Slovensku. V roku 2004 sa rozhodol svoje poznatky z hráckej a trénerskej činnosti zúročiť vo vlastnom klube, založil Futbalovú akadémiu Benekol v Košiciach so sídlom na Furči, kde je prezidentom akadémie a zároveň aj šéf trénerom klubu. V klube sa venuje mládež od 4 do 15 rokov. V priemere je ich tam až 130. Verím, že aj úzka spolupráca s mestom Košice pána Babušíka poteší a konkrétne spomeniem už užšiu spoluprácu s Košickou futbalovou arenou, či na podpore ďalších, veríme, že aj pre vás, atraktívnych športov. Dámy a páni, toto je pán René Babušík. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice Zdeňkovi Belkovi za príkladnú dlhoročnú prácu vodiča mestskej autobusovej dopravy a podporu športu v meste Košice. Prosím pána Belka, aby prišiel prevziať ocenenie. Zdeněk Belko ako vodič odišiel do zaslúženého dôchodku. Počas celého svojho pôsobenia v podniku vykonával tzv. Delené zmeny, ktoré sú náročné najmä na čas. Svoje pracovné skúsenosti a osobné schopnosti neváhal naplno využiť aj v náročnej a zodpovednej práci vodického inštruktora, pričom vyučil mnoho vodičov začiatočníkov. Po niektorí z nich v dopravnom podniku pracujú dodnes. V rámci svojej profesionálnej kariéry sa môže pochváliť aj mimoriadnou skúsenosťou, a to tým, že svojho času jazdil na legendárnych trojičkách, čo boli tri vagóny električiek typu T3, spriahnuté dokopy. Práve takéto trojičky ako jediné v bývalom Československu prevádzkovali práve Košice v súvislosti so zabezpečením dopravy zamestnancov pre východoslovenské železiarne. No a dovolíte, nemožno nespomenúť, že napriek svojej náročnej práci jeho obrovskou vášňou je šport. Dopravný podnik mesta Košice reprezentoval v nohejbale a jeho životným športom sa stal aj maratón. Srdečne gratulujeme k dnešnému oceneniu. Zdeněk Belko. Košice pánovi Jaroslavovi Dvorskému za dlhoročný prínos v oblasti umenia a reprezentáciu mesta Košice doma i v zahraničí. Poprosím pána majstra, aby prišiel prevziať cenu. Jaroslav Dvorský, dlhoročný solista opery Štátneho divadla Košice, tenorista zo slavnej rodiny. Je jedným z petice bratov, z ktorej štyria sú speváci. On sám sa však hudbe nevenoval od malička. Lákala ho, no mal pred ňou obrovský rešpekt. V mladosti vyštudoval výtvarné umenie, ktorému sa stále rád venuje. Jeho ateliér je pre neho dodnes jedným z obľúbených miest, kde trávi svoj čas. Opera je však ako jeho druhý život, plný rozmanitých pocitov, keďže sám o sebe netají, že je umelec telom aj dušou.
Jaroslav Dvorský so svojou húževnatosťou a neutíchajúcou inšpiráciou dlhé roky očaruje domáce i zahraničné publikum. Spolupracoval so Slovenským národným divadlom, s Pražskou či Viedenskou operou. Získal cenu literárneho fondu za postavu Pinkertona v opere Giacoma Pucciniho Madame Butterfly. Koncertoval po celej Európe, ale i v ďalekej Kanade. Vďačne spomína na svoje vystúpenie v Číne. Čo je však veľmi dôležité, nezabúda na svoje domáce publikum, ktorého aj bez slov vníma tak, že svoje umenie robí srdcom. Mám taký pocit, že nik z nás o tom nepochybuje. Pán Jaroslav Dvorský. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice Mariánovi Forajovi za dlhoročný osobný a profesionálny prínos pre rozvoj zoologické záhrady Košice. Poprosím pána Foraja, aby prišiel prevziať ocenenie. Marián Foraj venoval zoologickej záhrade Košice celý svoj produktívny vek. Je to služobne najstarší pracovník zoologickej záhrady. Svojou pracovitosťou a zanietenosťou preukázal a vtiahol do deja pri rozbiehaní projektu Zoo Košice hádam každého. Málo kto vie, že práve on sa podielal na množstve stavebných prác súvisiacich s budovaním areálu v Kavečanoch, či dokonca zabezpečoval transport zvierat. Jeho schopnosti sa rozvíjali spolu s tým, ako sa rozrastala zoo. Aj nadmieru erudovaní technici či stavbári si pri riešení problémov súvisiacich so stavbou radi vypočuli jeho názoru. Osobitnou kapitolou jeho profesionálneho života je práca so strojovým vybavením. Mohol si a stále môže sadnúť za volant akéhokoľvek stroja, auta, mechanizmu a využiť ho so všetkým, čo ponúka. No a ešte ďalšie veľké výzvy. Všetko dokáže opraviť, oživiť a dať dokopy. Zoologická záhrada Košice patrí aj v prioritách mesta Košice medzi obrovské sny, ktoré sa majú rozrastať naozaj zo dňa na deň. A mnoho nových projektov vás čaká v zoologickej záhrade možno aj dnes alebo zajtra, ak sa tam prídete pozrieť. Má v tom veľké mesto zoologická záhrada a ja vám prezradím, že aj pán Marián Foraj. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice Jánovi Gregovi za aktívny prínos v oblasti kultúry a podporu tradícií v meste Košice. Poprosím pána Grego, aby prišiel prevziať ocenenie. Ján Grega je mladý, šikovný muž, ktorý sa pri komplikáciách nevzdáva, ale sú pre neho výzvou na tvorbu niečoho nového. V Myslave žije, pracuje a na svoju mestskú časť nedá dopustiť. Vďaka rozmanitým nápadom a elánu podporuje kultúrny a spoločenský život všetkých Košičanov. Pred pandémiou v miestnom kultúrnom dome spolu so svojimi zamestnancami organizoval okrem svadieb aj rôzne kultúrne a spoločenské podujatia pre deti, dospelých či seniorov. Zároveň je prevádzkovateľom tanečnej školy Show DS Košice, ktorá ponúka tanečné kurzy. V rámci opatrení súvisiacich s ochorením COVID-19, keď bol spoločenský život vo všeobecnosti utlmený, prišiel Ján Grega s ďalším nápadom, ktorý by mohol byť prospešný v čase lockdownu. A bol. Vznikol tak nápad vyrábať domáce cestoviny a rezance. Neskôr aj známe pyrohy, ktoré nielen Košičania poznajú pod názvom Myslavská paskuda. Svojím aktívnym prínosom nielen v tejto oblasti, ale aj v mnohých ďalších sa podieľa na zachovaní rozmanitosti kultúrneho dedičstva nielen v spomínanej mestskej časti, ale v celom našom meste i jeho lokalitách. Dámy a páni, pán Ján Grega. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice majorovi Dušanovi Horňákovi pri príležitosti významného pracovného jubilea 40 rokov v zložkách požiarnej ochrany za dlhoročný odborný prístup pri zabezpečovaní protipožiarnej bezpečnosti mesta Košice. Poprosím pána majora, aby prišiel prevziať ocenenie.
Pán Dušan Horňák nastúpil v roku 1981 na Mestskú inšpekciu požiarnej ochrany v Košiciach do funkcie technik špecialista. Postupom času sa prepracoval do funkcií odborného inšpektora a samostatného odborného inšpektora. Od roku 1991 už pôsobil ako samostatný odborný referent oddelenia prevencie okresnej správy zboru požiarnej ochrany v Košiciach a od roku 1993 ako vedúci odborný referent. Po vzniku hasičského a záchranného zboru v roku 2002 bol major Dušan Horňák vymenovaný do funkcie samostatného inšpektora oddelenia požiarnej prevencie na okresnom riaditeľstve hasičského a záchranného zboru v Košiciach, ktorú vykonáva doposiaľ. Dušan Horňák odpracoval v zložkách požiarnej ochrany a v hasičskom a záchrannom zbore nepretržite 40 rokov a patrí k najskúsenejším príslušníkom. Počas dlhoročnej služby získal množstvo odborných znalostí a praktických skúseností. Počas celej služby sa preukazoval veľmi dobrými teoretickými skúsenosťami, znalosťami a mimoriadnou iniciatívou kvalitným plnením služobných úloh pri zabezpečovaní prevencie pred požiarmi a požiarnej bezpečnosti mesta Košice. Toto všetko veríme, že sa mu bude dariť naplňať aj v nasledujúcich dňoch a rokoch. Veríme, že aj vďaka zámeru postavenia novej požiarnej stanice na sídlisku KVP. Pán Dušan Horňák. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice profesorke inžinierke Márii Marekovej, kandidátke vied. Pri príležitosti životného jubilea za vedeckú a pedagogickú činnosť pri príprave budúcich lekárov a doktorantov v študijnom programe Klinická biochémia. Poprosím pani profesorku, aby prišla prevziať ocenenie. Pani Mária Mareková je profesorkou lekárskej biochémie a prednostkou Ústavu lekárskej a klinickej biochémie na Lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Súčasne je predsedníčkou Rady pre vnútorné overovanie kvality na univerzite. Takmer 10 rokov garantuje doktorandský študijný program Klinická biochémia v študijnom odbore Všeobecné lekárstvo. Bola školiteľkou 13 úspešne obhájených doktorandských prác v študijnom obore klinická biochémia a 19 diplomových prác. V rokoch 2015 až 2019 bola prorektorkou pre vysokoškolské vzdelávanie na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. V rámci vedecko-výskumnej činnosti sa venuje štúdiu biomarkerov, využiteľných v laboratórnej diagnostike ochorení. Podieľa sa aj na riešení viacerých projektov základného a aplikovaného výskumu. Je autorkou, respektíve spoluautorkou viac ako 200 pôvodných vedeckých a odborných prác publikovaných v zahraničných i domácich časopisoch. Je spolu pôvodkyňou medzinárodnej patentovej prihlášky PCT SK 2021 na odborníci. Mnohí z vás takýto sedíte v tejto sále, viete, o čom hovorím. Srdečne gratulujeme a poprosím obrovský veľký potlesk pani profesorka Mária Mareková. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice profesorovi doktorovi Jozefovi Naďovi PhD pri príležitosti životného jubilea za významný podiel na vybudovaní a rozvoji štruktúry vnútorného systému kvality vzdelávania. Poprosím pána profesora, aby prišiel prevziať ocenenie. Pán Jozef Naď, prorektor Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie pre rozvoj školy a hodnotenie kvality, patrí k popredným pedagogickým osobnostiam, podieľajúcim sa na vybudovaní a rozvoji celej štruktúry vnútorného systému kvality vzdelávania. Jeho zásluhou bol tento systém definovaný a nastavený tak, aby zabezpečil vytvorenie samostatnej stratégie pre trvalé zvyšovanie kvality a stanovil merateľné ciele pre zlepšenie v súlade s európskym rámcom hodnotenia kvality v oblasti vysokoškolského vzdelávania.
Profesor Naď už dlhé roky rozvíja spoluprácu s potravinárskymi podnikmi na regionálnej, národnej a medzinárodnej úrovni, nielen v podobe praxi a stáží našich študentov, ale aj v oblasti vedy a výskumu a zavádzaní ich výsledkov. Zodpovednosť za rozvoj školy priniesla v uplynulých rokoch viditeľné a hmatateľné výsledky aj pre občanov a návštevníkov mesta. Jeho aktivity v jazdeckom areáli univerzity ponúkajú návštevníkom vyšší komfort a využitie na šport, relax, zábavu. A ešte jedna informácia, pod jeho vedením sa už niekoľko rokov organizuje a aj v tomto roku bude organizovať v spolupráci s mestom Košice Hubertova jazda. Pán Jozef Naď. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice profesorovi doktorovi Alexandrovi Ostrovi, kandidátovi vied MBA. Pri príležitosti životného jubilea za mimoriadny osobný a profesionálny prínos v oblasti medicíny v odbore gynekológia a pôrodníctvo a významnú pedagogickú a publikačnú činnosť. Poprosím pána profesora, aby prišiel prevziať ocenenie. Profesor Alexander Ostro po ukončení Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach nastúpil v roku 1976 na jej druhú gynekologicko-pôrodnickú kliniku na niekdajšej Mojzesovej ulici a v rokoch 2000 až 2012 viedol túto kliniku ako jej prednosta. Pod jeho vedením sa stala významným gynekologicko-pôrodnickým pracoviskom doma aj v zahraničí a mala rozvinutú intenzívnu vedeckú spoluprácu s mnohými experimentálnymi výskumnými pracoviskami. Profesor Ostro sa vo svojej vedeckej práci zaoberá rizikovou graviditou, experimentálnou onkológiou, gynekologickou endokrinológiou a reprodukčnou medicínou. Bol zodpovedným riešiteľom a spoluriešiteľom domácich aj medzinárodných grantových úloh. Absolvoval mnohé krátkodobé odborné študijné pobyty v zahraničí. Je garantom špecializačného programu v odbore gynekológie a pôrodníctvo na Lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Je zároveň nositeľom ocenení viacerých zahraničných lekárskych fakult, autorom a spoluautorom viac ako 450 vedeckých a odborných publikácií, vysokoškolský skript, vrátane oceňovaných monografií vydaných doma aj v zahraničí. Dodám ešte, že vychoval 20 domácich a zahraničných doktorantov, 4 docentov, gynekológie a pôrodníctva, 2 krajských odborníkov a 2 prednostov kliník. Pán profesor Alexander Ostro. Pri príležitosti životného jubilea za dlhoročný prínos v oblasti kultúry. Poprosím veľmi pekne Táničku Palovčíkovú Paládiovú, aby prišla prevziať ocenenie. V Košiciach pod vedením profesorky Ľudmily Šomoriajovej, pri ktorej nadobudla dobré spevácke základy. Už v roku 1991 získala druhú cenu na medzinárodnej speváckej súťaži Mikuláša Schneidera Trnavského. Od skončenia školy je 30 rokov členkou opery Štátneho divadla Košice. V minulosti spolupracovala aj so Štátnou filharmoniou Košice a hosťovala v Slovenskom národnom divadle. Sopranistka, o ktorých túži každá operná speváčka. Violetu v La Traviate, Rusalku, Marženku v Predanej neveste, Mimi v Boheme či Abigail v Nabukovi. Za postavu Rusalky získala ocenenie Literárneho fondu. Aj pozitívne ohlasy zo strany kritikov. Získala tiež výročnú cenu slovenského ponúka výnimočný umelecký zážitok v roli Florie Tosky v opere Giacoma Pucciniho. Oplatí sa nielen toto v jej podaní vidieť. Dámy a páni, pani Tatiana Palovčíková Panádiová. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice doktorke Jarmile Uhríkovej pri príležitosti životného jubilea za významný dlhoročný prínos pri formovaní mládeže v oblasti mediálnej gramotnosti. Poprosím pani doktorku, aby prišla prevziať ocenenie.
Pani Jarmila Uhríková po štúdiách krátko pracovala ako redakčná elévka v denníku Košický večer. Neskôr ju prijali ako dramaturgičku a scenaristku v Slovenskej televízii Štúdio Košice, kde pracovala takmer 20 rokov. Podielala sa na tvorbe mimoriadne úspešných televíznych relácií Varím, varíš, varíme, tak už dosť, urob si sám a mnohé ďalšie. Po zmenách televízii sa s manželom rozhodli založiť strednú školu so zameraním na filmovú, televíznu, rozhlasovú tvorbu a techniku, ktorá dodnes ako jediná škola na Slovensku pripravuje stredoškolské odborné kádre pre oblasť audiovizuálnej tvorby a výroby. Pani doktorka Uhríková je od roku 2005 riaditeľkou tejto súkromnej školy umeleckého priemyslu filmovej, ktorá má za sebou výrazné úspechy. Hlavnou snahou školy, na ktorej pôsobia odborníci z audiovizuálneho a mediálneho prostredia a študujú žiaci zo všetkých regiónov Slovenska, je vychovávať odborníkov na vysokej profesionálnej úrovni a vlastnými tvorivými aktivitami prispieť k rozvoju mestskej časti, ale aj regiónu, v ktorom škola pôsobí. To sa darí aj vďaka Centru voľného času, ktoré pri škole pôsobí a základnej umeleckej škole, ktorá tu tiež má svoje sídlo. Dodám ešte, že pod vedením Jarmily Uhríkovej sa škola v posledných rokoch umiestňuje na popredných priečkach hodnotenia INECO a je aj držiteľkou charty Erasmus. A neskromne doplním, že mám tú česť, rovnako ako mnohých ďalších ocenení ešte z čia Slovenskej televízie, túto dámu poznať, tak sa pripájam ku gratulantom. Dámy a páni, pani Jarmila Uhríková. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice florbalovému a badmintonovému klubu Akademik Technická univerzita Košice pri príležitosti 20. výročia založenia za podporu športových talentov v meste Košice a úspešnú reprezentáciu doma a v zahraničí. Poprosím pána inžiniera Juraja Dudoviča, predsedu klubu, aby prišiel prevziať ocenenie za kolektív. História klubu Akademik Technická univerzita Košice sa začala oficiálne písať v roku 2001, keď sa niekoľko študentov, prevažne z prostredia internátov na Jedlíkovej, zúčastnilo prvého florbalového turnaja organizovaného katedrou telesnej výchovy univerzity. Vďaka dobrému ohlasu medzi študentmi bol florbal časom zaradený do programu výberovej telesnej výchovy. Výbornou propagáciou tohto športu medzi študentmi Košickej techniky boli prvé florbalové turnaje v zimnom a letnom semestri. Ďalšia sezóna sa ale už niesla v znamení premiérového ročníka Košickej vysokoškolskej ligy. Prvý zápočet z predmetu organizácia zapísali košickým vysokoškolákom do indexu v roku 2003, keď sa Technická univerzita v Košiciach výborne zhostila usporiadania prvých akademických majstrovstiev Slovenska. Ročník 2010-11 priniesol do mužstva potrebnú mladickú dravosť a skúsenosti. Zlomovou sa však stala sezóna pre Akademik TU v rokoch 2015 a 16, kedy prvýkrát v histórii hráči ATU získali zlaté medaily v oboch najvyšších kategóriách. To všetko bolo symbolicky na 15. výročie založenia klubu. Okrem klubových úspechov ATU dlhodobo vychováva hráčov, ktorí reprezentujú nielen Technickú univerzitu, ale predovšetkým našu krajinu na najvyššej medzinárodnej scéne. Hovoríme o majstrovstvách sveta mužov, majstrovstvách sveta juniorov či akademických majstrovstvách sveta. A my veríme, že jedným z veľkých darčekov pre celú florbalovú verejnosť bude od mesta Košicej nová florbalová telocvičňa na Želiarskej ulici. Kolektív florbalového a badmintonového klubu Akademik Technická univerzita v Košiciach. Primátor mesta Košice udeľuje cenu primátora mesta Košice v športnom pole. Poprosím pána doktora Karola Bača, športového riaditeľa klubu, aby prišiel prevziať ocenenie za kolektív. Športový klub EŠK Hornec Košice
Za takmer 20 rokov svojej existencie sa stal 7-násobným majstrom Slovenska. Je držiteľom slovenského pohára mužov, ktorý získal celkovo 6-krát, naposledy v domácom bazéne. V ostatnom finále slovenského pohára v roku 2021 Sršni prehrali v Novákoch s domácim tesne 6-7 a obsadili tak druhé miesto. ŠK Hornec je pravidelným účastníkom kvalifikácií európskych pohárových súťaží. 5. júna roku 2018 po výhre nad Sláviou UK Bratislava na zápasy 3-1 získali v tom čase Sršni v poradí 7. extraligový titul. A prvýkrát sa toto podarilo v bazene supera. Klub sa zúčastnil aj európskych pohárových súťaží a za najväčší úspech klubu v medzinárodných vodách považuje účasť v 8-finále pohára v sezóne 2010-2011. Dosahovanie vynikajúcich úspechov športovcov ŠK Hornec na najvýznamnejších medzinárodných podujatiach nie je možné bez systematickej prípravy v kvalitných podmienkach. ŠK Hornec to však vedia. Ale vie to aj mesto Košice. Pre budovanie ďalších úspechov veríme, že výrazne napomôžu aj projekty mesta Košice. Či už budeme hovoriť o prekrytí Červenej hviezdy, rekonštrukcii mestskej plavárne, mestského kúpaliska alebo vybudovaní olympijského centra. Dámy a páni, športový klub Hornec Košice. Vážený pán primátor, dámy a páni, vzácni hostia, pokračujeme odovzdaním plakety primátora mesta Košice. Primátor mesta Košice udeľuje plaketu primátora mesta Košice inžinierovi Jánovi Piatkovi za dlhoročnú aktívnu činnosť v prospech seniorov mesta Košice. Poprosím pána inžiniera Piatka, aby prišiel prevziať ocenenie. Že za robotou sa chodí do sveta. Z jeho rodného Liptova najprv odišiel do Ostravy na vysokú školu Hutnicko-Banskú. Po jej skončení postupne úspešne prešiel pracovnými zariadeniami v ostravských Hutiach. Srdce však bylo vždy tým správnym smerom a východoslovenské železiarne v Košiciach boli jeho prvým aj ostatným pracovným miestom, kde pôsobil vyše 40 rokov a zastával riadiace ekonomické funkcie. Aj po odchode do dôchodku sa prejavil ešte z domu prinesený vzťah k zmysluplnej a činorodej práci, ktorý uplatňuje napríklad aj ako aktívny záhradkár. Našiel si však miesto aj medzi seniormi v Myslave, kde sa aktívne zapája do organizácie a riadenia seniorských aktivít v klube dôchodcov v spolupráci s manželkou. Aj jeho pričinením Myslavský klub patrí k tým s pestrou klubovou činnosťou. Osobitne prospešnú a zodpovednú prácu odviedol počas dvoch funkčných období ako revizor neziskovej organizácie Rada seniorov mesta Košice. Jeho ekonomické kompetencie sa prejavili pri výkone kontrolnej a reviznej činnosti v dôkladnosti a úzkej spolupráci s vedením Rady seniorov. Dámy a páni, váš potlesk už o malý okamih bude patriť tomuto skvelému pánovi, pán Ján Piatka. Vážený pán primátor, dovolím si vám i všetkým účastníkom slávnostného stretnutia oznámiť, že akt odovzdania ocenení bol ukončený. Za všetkých ocenených sa prihovorí pán profesor Daniel Pela. Vážený pán primátor, vážení vzácni hostia, vážené ocenené dámy a páni, zástupcovia ocenených kolektívov. Dostalo sa mi tej cti poďakovať sa v mene všetkých laureátov prestížnych mestských ocenení poslancom Mestského zastupiteľstva v Košiciach a vám, pán primátor, za túto veľkú poctu, prevziať si v tejto prekrásnej budove a na tomto pódiu vyznamenanie za dlhoročnú prácu vo svojom odbore.
Konfúcius, čínsky filozof, v 6. storočí pred našim letopočtom povedal: Vyber si povolanie, ktoré budeš milovať, a nebude dňa, kedy budeš musieť pracovať. Domnievam sa, že pre každého dnešného laureáta platí, že je jeho práca súčasne milovaným koníčkom a celoživotným poslaním. Ceny získali osobnosti a kolektívy pracovníkov z rôznych oblastí. Samosprávy, zdravotníctva, školstva, kultúry, športu. Ľudia, ktorí sa v živote vydali rôznymi cestami, no jedno ich predsa spája. Veľká láska k práci a obetavosť v prospech druhých. Je jedno, kadiaľ pôjdeš, povedala mačka Alica z rozprávky Lewisa Carrolla Alica v krajine zázrakov. Aj my sme sa v živote vybrali rôznymi cestami, no pre každého z nás je práve tento náš zvolený smer správny a zmysluplný. Kráčame po svojej vlastnej dobrej ceste a dali sme si do svojej práce všetok svoj a srdce. Nie je to iba naša zásluha. To treba na tomto mieste povedať. Americký spisovateľ a filozof 19. storočia Ralph Waldo Emerson povedal, že svet robí cestu ľuďom, ktorí vedia, kam idú. Áno, svet okolo nás nám pomáhal dosahovať naše úspechy, ale naši rodičia, naši životní partneri, naši priatelia a predovšetkým naši kolegovia v práci, ktorým takisto patrí tento náš veľký deň a naša vďaka. A práve preto si dovolím dnes všetkým prítomným naviac popriať, aby si nikdy nepoplietli vlastný život s prácou. Práca je len jednou súčasťou zložitého súkolia zvaného život. Bez ohľadu na to, či ste vzdelanci alebo pracujúci manuálne, pre všetkých platí, že pracujeme v prvom rade preto, aby sme sa postarali o seba a o svoje rodiny. Táto filozofia nemá svoj pôvod v predchádzajúcom zriadení. Kto nepracuje, nech nie je. To je citát z Biblie a je z Nového zákona z listu Solúnčanom. Poukázať na komplikovanosť života chcem aj múdrou myšlienkou vynálezcu Thomasa Alva Edisona. Bez tvrdej práce nedokážete nič. Verím, že to vnímate tak ako ja. Nie je to ľahké nájsť nejaký rozumný kompromis. Ale pri dobrej vôli sa to dá. Spojte úspech v práci so šťastným životom a rodinou. Dali sme každý do tej svojej práce celého seba a dnes sa nám za ňu dostalo veľkého uznania. Naše ocenenia sú aj istým honorom, ale aj záväzkom energicky pokračovať v našej práci na prospech Košičanov, mesta Košice, sveta, v ktorom žijeme a pôsobíme. A tiež odovzdávať naše vedomosti a poznatky svojim nasledovníkom. Za všetkých ocenených vám za nich od srdca ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za predchádzajúce slova pánovi profesorovi Danielovi Pelovi. V tejto chvíli poprosím vlajkonosičov, aby pred ďalšou časťou slávnostného programu odovzdávania ocenení cena mesta, cena primátora mesta a plaketa primátora mesta odprevadili pána primátora na jeho miesto v hľadisku. Vážené dámy, vážení páni, sme takmer v záver dnešného priamého prenosu slávnostného ceremoniálu mesta Košice, spojeného s odovzdávaním ocenení cena mesta Košice,
cena primátora mesta Košice a plaketa primátora mesta Košice. Pokiaľ našu slávnosť ukončíme, dovolte mi krátko vám predstaviť konzervatórium Jozefa Adamoviča. Študuje na ňom celá plejada hereckých, tanečných, hudobných a iných talentov. Mnohí úspešne reprezentujú naše mesto počas štúdia a mnohí, a to nás veľmi teší, aj dlho po ňom. Veľmi často a úspešne s nimi spolupracuje aj mesto Košice na podujatiach rôzneho typu. Aj preto bola voľba pre programovú bodku dnešného slávnostného ceremoniálu jasná. V nasledujúcich chvíľach, dámy a páni, tuto na pódiu uvidíte Gabriela Silvaja, Miloša Silvaja, Oleka Hrinkiva, Andri Kovcuvniaka, Natáliu Lištiakovú, Rút Pajorkovú. Veríme, že programová bodka mesta Košice sa pred definitívnym koncom dnešného slávnostného ceremoniálu vám všetkým bude páčiť. Dámy a páni, konzervatórium Jozefa Adamoviča.
Thank you.
Musím povedať, ja verím, že budete so mnou súhlasiť. Ak áno, pridajte ešte jeden potlesk, že toto je skutočne ozaj nádherná symbióza všetkého a všetkých. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz sme už naozaj skutočne v závere dnešnej slávnosti. Tohtoročné oslavy Dňa mesta Košice pokračujú dnes večer od 20. hodiny na hlavnej ulici v prostredí hrajúcej fontány pred historickou budovou štátneho divadla Košice galakoncertom. Pozvanie v ňom účinkovať prijali Beata Dubasová, Zuzana Smatanová, solisti opery štátneho divadla Košice Aneta Holá a Marian Lukáč, Andrej Tatarka, tanečníci, tanečník škôl Outbreak či Who's That Kid za mnohí ďalší. Čoskoro sa teda opäť uvidíme naživo i vo vysielaní telke. Ctené dámy, vážení páni, prajem vám krásny zvyšok dnešného dňa.